Cirkevná základná škola svätého Gorazda v Námestove pripravila batôžkový ples pre rodičov s deťmi. Škola pripravuje podujatie od svojho vzniku. Tento rok to bol už 15. ročník. Program začal svätou omšou v kostole svätej Anny vo Vavrečke. Po nej sa všetci presunuli do miestneho kultúrneho domu. Tu ich privítali aj organizátori či žiaci so svojimi vystúpeniami. Prevláda to taká veľmi hlučná atmosféra, pretože je tu veľa detí do 6 rokov a potom tých starších. Je tu aj, sú tu všetci deviataci, to je také pekné, že vlastne ako celý kolektív sa zorganizovali a prišli. Vytvára sa tu vždy také pekné spoločenstvo a taká rodina, ktorá má niečo, ktorá súvisí s našou cirkevnou školou, či sú to vedenie školy, učitelia, rodičia, žiaci aj všelijakí sympatizanti a pomocníci. Súčasťou večera bola spoločná tanečná zábava, súťaže či tombola. Máme možnosť zároveň aj spoznať ďalších rodičov a myslím, že to prispieva aj k takému vzájomnému utožovaniu našich vzťahov. A veľmi sa nám tu páči a myslím si, že to má veľký úspech. Som rád, že som tu so svojimi spolužiakmi a spolužiačkami. Je tu dobrá atmosféra. Som ráda, že sme tu všetci deviatáci sa môžeme zísť. Tak posledný rok a aj súťaže sú tu veľmi super. Mne sa na tomto plese veľmi páči DJ, ako dám pesničky. Na ples prišlo 230 účastníkov, z toho 140 bolo detí. Pre televíziu Lux Monika Huráková.